Dobrý deň, vítajte pri ďalšej videorecenzii PC Review. Tentoraz sa pozrieme na ďalšie zaujímavé zariadenie. Nebude to tento veľký televízor, ale bude to táto nová škatulka. Je to androidový počítač iCONBIT Tucan Manta. A poďme sa pozrieť teda, čo takýto počítač dokáže a pre koho je vhodný. Ako je mnohým z vás známe, tak Android ako operačný systém postavený na Linuxovom jadre nemusí byť nutne integrovaný len v telefónoch a tabletoch. Takže takýchto počítačov je na trhu viac, toto je taký rozmernejší model, tá cena je vyššia, okolo 150 €, ale zase má plnú výbavu. Čo obsahuje výbava takéhoto mini počítača? Tak, na zadnej strane je to optický konektor, ethernetový konektor na pripojenie do siete, audio-videový vstup, HDMI vo verzii 1.4 na prepojenie napríklad s takýmto televízorom, 2 USB porty a konektor na napájanie. Základná výbava po tej technickej stránke je tu GHz procesor Cortex 8, ďalej je tu 4 GB ukladacieho priestoru, GB operačnej pamäte a ukladací priestor sa dá rozšíriť pomocou šachty na hornej prednej strane cez klasické microSD karty, ktoré ale je teda potrebné zapojiť do redukcie na SD kartu, alebo môžete použiť hociakú SD kartu, napríklad tú z fotoaparátu. Výhodou tohto zariadenia je nenáročnosť. To znamená, že jednoducho postačí takýto androidový počítač, môžete ho pripojiť k monitoru, k televízoru a máte vlastne také mini multimediálne centrum. USB porty slúžia jednak na pripojenie AirMouse, to je príslušenstvo, ktoré je dodávané k tomuto zariadeniu. Je to gyroskopická myš, takže to ovládanie funguje na základe pohybu s ovládačom a tým sa dá potom pohybovať s kurzorom, ale aj po klávesnici. Čo sa týka virtuálnej klávesnice a použitia takéhoto ovládača, podstatne lepší spôsob je využiť ďalší voľný USB konektor a pripojiť do neho napríklad takýto setík bezdrôtovej klávesnice a myši a potom sa dá podstatne lepšie využiť. Ďalšie využitie tých USB portov nemusí byť len na pripojenie takéhoto príslušenstva. Práve preto je tu AirMouse, aby zostal jeden port voľný. Tá pracuje na frekvencii 2,4 GHz, takže nie je vyslovene potrebné mať túto škatulku pred televízorom, môže byť pokojne skrytá niekde vzadu alebo na zemi, netreba na ňu nejako mieriť. Na to, aby sme si rozšírili nejakú pamäť alebo spravili z tohto zariadenia multimediálny prehrávač, keďže aj na to je určené toto zariadenie, tak stačí pripojiť nejaký flash disk alebo USB disk a bude to fungovať. Takže poďme sa pozrieť, čo toto zariadenie dokáže v praxi a aká je jeho celková rýchlosť a pre koho bude asi tak určené. Poďme si teda ukázať nejaké rozhranie, ktoré vlastne tento operačný systém poskytuje. Treba povedať teda, že operačný systém je v základnej verzii, nie je tu žiadna extra nadstavba a dalo by sa výbavou prirovnať k Nexusu, samozrejme už potom nie po tej technickej stránke. Takže môžeme sa pozrieť na nastavenia. Ako je vidieť, teraz sme pripojení cez Wi-Fi na našu redakčnú sieť, keďže aj Wi-Fi modul je tu. Klasicky potom je možné pripojiť cez ethernetový konektor. Tie nastavenia, kto má tablet alebo smartphone na Androide, tak ich veľmi dobre pozná. Takže nejde o nič nové, je to v zásade klasický operačný systém. Šipkami na ovládači sa môžeme jednoducho posúvať v ponukách, ktoré sa nezmestia na obrazovku celé. Zobrazené sú potom aj informácie o tablete. Takže verzia 4.0 s nejakou aktualizáciou 4.0.4. Čiže klasicky sú tu služby na zisťovanie polohy, účty, na synchronizáciu dát. Prakticky získate všetko to, čo v bežnom telefóne, respektíve v tablete bez GSM modulu. Mini aplikácie tvoria neoddeliteľnú súčasť, ale teda len v tej klasickej výbave. Oni postupne pribudnú s nainštalovanými aplikáciami. Zaujíma nás hlavne celková rýchlosť, takže poďme sa pozrieť na to, ako načíta stránky. To načítanie je trošku pomalšie, predsa len procesor s jadrom Cortex 8 na frekvencii 1 GHz, je to jednojadrový procesor, nie je úplne
rýchle zariadenie. Preto je využitie tohto Iconbit Tucan Manta zariadenia skôr vhodné pre deti do detskej izby alebo ako nenáročné zariadenie na nejaké púšťanie filmov, keďže rozlíšenie teraz je 1280 na 720 bodov, ale natívne je dekoder, ktorý umožní prehrávať Full HD filmy na Full HD televízore. Takže takto vyzerá prehliadanie klasickej stránky. V zásade je to celkom pohodlné, až teda na to, že treba mať väčšiu trpezlivosť pri ich načítaní. A nie je to spôsobené rýchlosťou internetového pripojenia. Takže poďme na záver zhrnúť nejaké základné výhody alebo nevýhody zariadenia Iconbit Tucan Manta. Takže je to androidový počítač vhodný svojim výkonom skôr povedzme do nejakej detskej izby pre malé deti alebo napríklad do obývačky alebo do nejakej inej miestnosti, kde chceme mať multimediálne zariadenie, nechceme vyslovene hernú konzolu alebo nejakú povedzme jednoúčelovú škatulku, chceme mať Android so všetkými výhodami, teda možno zinštalovať aplikácie, podstatné veci aj hry, takže dá sa na tom zahrať hra, môžeme si k tomu pripojiť klávesnicu a mať vlastne absolútne tiché zariadenie v kdekoľvek v miestnosti na rozšírenie nejakého multimediálneho zážitku alebo lepšie využitie televízora.